aj vďaka tomu, že sme spomínali, že je to susedná obec cez kopec. A preto si prišli vychutnať týchto mladých hasičov určite všetci rodičia, taktiež aj fanúšikovia Solce Zlaté. Peťo nám už zatuje masinku, čakáme na slavicové spoje, hasice krásne vyťahujeme dopredu, trošku sa podujeme s tou pravou hasicou vpredu, taktiež aj s košíkom, ale verím tomu, že to veľmi rýchlo vybavíme. Hasika je pripravená, slavicový spoj na stroji, taktiež aj stredový slavicový spoj je v poriadku, takže ešte trošku s košíkom a potom budeme môcť nasávať. Určite to zvládneme. Áno, toto je správne, výborne. Sadol nám košík na šroubenie a preto môžeme nastaviť vodu do stroja. Vpredu, na pravej strane poistujeme prúžarku, na pravej strane je to po jednej osobe. A tu čakáme, kedy zastavíme časového, na pravej strane nám svietí čas 55, 56, ale na pravej ešte stále nemôžeme nájsť už sa podarí. Je to tam, aj na pravej strane časovňa stojí časom 1:04:33. 64 sekúnd, prvý pokus. A čo to bude teraz? Ja viem, to bude lepší čas, toto je na stroj zamestnaní. Až minulé, keď bol to skôr ako minulé. A Sadol. Za 40-97 Jana Očka. Ovo je najlepší čas za aplauz, obrovský aplauz.